Joj, to je ako vysoko, držte to. No, však držíme. Asi si úplne istá, že je na tom Tenerife? No, istá. No, prednedávnom sme mali takú brutálnu potičku tu, lebo som ho parkovala 5 minút pred domom, hej. Tak začal na mňa zjapať, aký on je šťastný, že ma celý júl neuvidí, lebo že ide na Tenerife, takže asi je teda na Tenerife. No, tak potom dobre. A však pekné to tu majú, nie? Však tu je. Že? Ježišu Kriste. Čo je? Však on má presne tú istú výrivku, čo ja chcem so Zdenom. A nie ani dráha. Vyzerá dosť luxusne, nie? Však toto. Perfektné. Ja som tu zapla. Maruš, prosím ťa, vypni to, veď nás niekto uvidí. Kto by nás videl, veď Filo je na Tenerife. Pardon. Perfektná je. My sme už mali skoro objednanú, lenže vtedy Zdeno povedal, že keď ja neviem, či tam zmestím svoje dlhé nohy. Co je blbec? Veď to vyskúšajme. Jak vyskúšajme? Normálne. Ty si akože normálna? Tebe šíbe? Však ona sa normálne zvládnila. Ale čo je na tom? Je to fantastické. To je perfektné. Však poďte to vyskúšať. Vylez, čo robíš? Je na Tenerife. Wow. Ale koľko miesta na nohy.